Provízia realitnej kancelárie. Častá téma, klienti sa na ňu pýtajú najviac, kedy vám platíme, koľko vám platíme, tak sa poďme na to krátkosti pozrieť. Provízia realitnej kancelárie. Vec, na ktorú sa klienti pýtajú najviac. Aká je vysoká, kedy vám ju platíme, kto vám ju platí a tak ďalej. Poďme si dnes odpovedať tieto základné otázky. Províziu realitnej kancelárie platí vždy ten, kto si službu objednal, to znamená predávajúci, pri prenajme je to prenajímateľ a pri kúpe je to kupujúci. Výška tej provízie je väčšinou od 3 do 6%, prípadne od 2 do 6%. To je nejaký ten štandard, ktorý sa tu zaužíval. Niekto si ju dáva fixne, niekto si ju dáva teda percentuálne. Taký príklad, pri nejakej 100 000 nehnuteľnosti to môže byť príklad 5%, to znamená 5 000 eur na nejaký klasický byt. Províziu platí vždy ten, kto si službu objednal. Takže pri predaji je to majiteľ nehnuteľnosti, pri prenajme je to prenajímateľ a pri kúpe nehnuteľnosti je to ten, kto teda má záujem o kúpu. Nárok na províziu má realitná kancelária vždy až po úspešnom zrealizovaní obchodu. To znamená, že môže to byť kľudne aj o pol roka, môže to byť ale kľudne aj o nejaký ten týždeň. Výška provízie, ktorá sa určuje, vychádza z toho, aký náročný bude ten predaj, aká je náročná tá nehnuteľnosť, aký marketing je tam potrebný spraviť. Spadá do toho naozaj veľa faktorov a je to väčšinou na dohode predávajúceho a realitného makléra. Provízia ale nie je čistý zisk realitného makléra. Treba stále myslieť na to, že s predajom sú vždy spojené aj nejaké náklady, či už je to právnik, katastér, overovanie podpisov, prípadne náklady na reklamu, náklady na obhliadky, na výjazdy, na nejaký marketing, na nejaké ďalšie úkony, ktoré sú s tým predajom spojené. To znamená, že ten čistý zisk vo finále je o dosť menší, ako je výška tej reálnej provízie a zároveň netreba zabúdať na to, že nárok na províziu má maklér až po úspešnom ukončení celého toho obchodu, čo takisto nie je vždy pravidlom, že sa to vždy podarí. A môže sa výška provízie v priebehu predaja meniť? Môže, pokiaľ sa bude meniť aj výška ceny a zároveň sa dohodnete s majiteľom na tom, že sa nejakým spôsobom zmení aj výška provízie, tak je to úplne OK. A aké sú reálne výšky provízií? Ako sme si vraveli, pri predaji je to štandardne 3 až 6%, pri prenajme je to väčšinou jednomesačný nájom a pri kúpe nehnuteľnosti je to od 1000 do 2000 eur. Akým spôsobom sa platí provízia? Provízia sa platí tým spôsobom, že sa vo väčšine prípadov skladá rezervačný poplatok pri podpise rezervačnej zmluvy. Ten je štandardne vo výške provízie. Ako náhle celý obchod zbehne, tak si tento poplatok realitná kancelária necháva a uzná ho ako svoju províziu. A čo v prípade, ak sa predaj nepodarí? Platíte aj vtedy províziu? No vo väčšine prípadov ju neplatíte. Je to v podstate riziko realitnej kancelárie. Realitka na seba to riziko preberá, že ak sa ten predaj naozaj nepodarí, tak v podstate prišla o svoje peniaze, prišla o nejaký ten čas. Vo väčšine prípadov sa to ale takto nedeje. Takže ak sa ten predaj naozaj nepodarí, tak realitnej kancelárii neplatíte províziu. Sledujte ďalšie naše videá a dozviete sa viac zo sveta realít alebo financií. Som Tomáš z Reality Financie. Ahoj.